Pozri sa na oného, na leva. Pozri, tam je levica, vidíš? Vidíš levicu? Dobré sú tie levy. Dali by si nás na snídani. Zamávaj. Levovi, zakývaj. Tu je. A tam taký. A tam. A tam. Lev, nechápeš, že prečo nás nemôže zjesť? Koho to je lev? Môj. A tam taký. A tam. Čo je tam? Ikon. Toto. Môj. Chceš si vysadnúť na leva, sa povoziť? Áno. A nebojíš sa, že by ťa zjedol? No. Áno, taký. Jaké to sklo hrubé? A tam. Je dosť hrubé. A tam taký. Tam. A tam. A tam. A tam taký. Ideme vyššie? Áno. Ešte pozri na leva, aha. Wow, veľký lev. Môj. Môj taký. Áno. A tu je. Ten keby ušiel odtiaľto, veselo by behal. Už ide aj ten druhý. Kukni, už sa priblížili, pozri, teraz sa idú spolu hrať. Možno. Nejakú zaujímavú partnerskú hru. Tu je, pozri, tu. Tá levica je... Nádherná je. A tam taký. A tam. A tam. A tam. Počkaj, ideme tam. Kde tam? Si pozrieme raz na tú levicu. Tá je nebezpečnejšia, jak tá lev. Oveľa. A hovorí, že sa hrajú partnerskú hru. Tam taký. A tam. Tam. Však čo budeš robiť, no? Dajú ti nažrať. A tam ideme. Čo to bol, lev? Lev? A kam ideš teraz? Tam ne. Tam nie? A tam ne. Ale ne, tu budú opice.